Und da wollte ich noch ein Papier zeigen, ein Stückchen. Ja, als wir dann in die Slowakei gefallen in den 54. Lebo ja som sa narodila ešte v Maďarsku. V 41. roku sme ešte my patrili akože Maďarsku. A my sme sa stali akože Slovákmi až v 45. či 7. 47. 47. Prváčka som bola. Hej, prváčka, vidíš. V 47. som sa stala akože, no tam máme také fotky, si ukázala tie? Nie, ja také nemám. Ty nemáš takú fotku? Ja som to len spomenula, že začala som chodiť do Maďarskej a pokračovala som Slovensku. Ste ukázali fotku, áno, ako prvú triednu fotku. No ale to bola už taká piata. Piata. A tú prvú triedu nemáš? Jak Čáne nás učili? To nemám. Bola vedela, tak donesiem. Mali akože Čániovi. Čáň a pani Čániová. Aha, to neboli tí, čo boli na fotke? Tí dvaja, učitelia? To boli Bartošoviči, ako to volali. Lebo ja mám ešte Čániových, tak to si pamätám ako Oni vás prváčka. učili A po pritom slovensky? po slovensky, ale ja som nevedela dovtedy slovensky. Nie, však oni prišli septembra, sme sa stali ako Slovákmi. Októbra sme išli do školy, do slovenskými učiteľmi, hej? Takže ja by sme nevedeli vôbec ako jedno slovo po slovensky. No. A pamätáte sa, ako z tej doby, keď ste malá, viem, ale pamätáte sa nejakú príhodu, že ako ste vtedy komunikovali, alebo ako, viete aká čo, bola? pamätám si ešte, že som chodila ten jeden mesiac akože mníškam z tej starej škole. To si pamätám, že sme mali mníšku učiteľku v tom prvom roku a bola som zlá, že ma poslala za dvere. Tak to si pamätám ako takú, ale Ohľadom jazyku, alebo... ohľadne jazyku neboli žiadne trenice, lebo nikto sme tu akože nevedeli akože slovensky, takže neboli žiadne akože... Viete čo, a ja bych ani nemohla povedať, že u nás sú také nejaké trenice, že Maďari, Slováci, Nemci, alebo takéto veci. No, my sa docela dobre ako znášame, lebo my tu máme týchto Chorvátov, my tu máme Cigáňov, my tu máme teda všetko v dedine. Takže my sme taká dedina, kde teda vše právo, alebo vše ľudstvo, alebo ako sa to povie. No. Lebo keď idem do Rakúska, tak povedia, že teda, jak to, že viem tak dobre nemecky, hej, keď idem do Maďarska, tak nespoznajú, že som Slovenka a po slovensky sa mi zdá, že tiež docela dobre vyprávam, že není ako cítiť, že som, teda moja materinská reč bola nemecká, lebo doma sme sa len nemecky vyprávali. Potom som začala do maďarskej školy chodiť a potom do slovenskej. A skončila som potom až v Šamoríne, lebo v 52. nás násilne vysťahovali a potom tam som akože dokončila akože tú školu v Šamoríne. Ale tiež v slovenskej škole. Akože. Ste veľmi pekne povedali, ako ten koniec o tom, že ako spolu nažívate. Áno, to je tak jedno, by že tu my nemôžeme povedať, že by tu boli až také trenice. No tak sú nejaké menšie trenice určite, ale nemohla by som povedať, lebo tu bolo veľké vysťahovanie v 45., 52., takže tu je výmena 80% ako obyvateľstva, viete, takže oni sa musia prispôsobovať, my sa prispôsobíme a vtedy, keď sa dvaja prispôsobia, traja, tak už to ide akože lepšie. No. A toto je osvedčenie, že v tom 45. či 7. roku, 40, niekde by tu, áno, 48, že môj otecko akože absolvoval kurz slovenčiny. No, to ukážte na kameru, to je krásny dokument. It's a proof that her dad took a Slovak course in 48.